Čaute všetci, vidíme sa po veľmi dlhej dobe, zase na Robloxe a tu máme Cellu Lemons a Grow Garden. Vlastne dneska budeme hrať Cellu Lemons. Prišli mi offline peňažky a teraz idem vylepšovať. Alebo si dám rebuild. Budem si dať rebuild. Tu si idem vylepšiť. A toto keď upgradenem, tak teraz sa pozrite na tie peniaze, jak mi pôjdu. Koľko by som dostal, keďže si dám rebuild? Dobre, dám si rebuild. Tak, teraz to budeme vylepšiť. Tak, super. Zlepšujem. Tak, teraz ideme kúpiť tú garáž. Tak, teraz už som skoro celú garáž dokupoval a ideme vylepšiť tu náš Orange Dash. Tak, pozrite sa, jak už nám idú tie peniažky. Tak, teraz pôjdeme teda takto kúpiť kamiony. Tu na takto vyvýšená plocha. OK, čo mám do toto? Dvakrát viac peňaží tu na jak sú kamiony. Dobre. A šup, tak. Tak, tu na teraz kúpime ďalšie kamiony. OK, veľké tieto tu na kontajnere. A teraz tu by mali byť 3 batny, 1, 2, 3. Tak. A posledný upgrade. A idem si vylepšiť Orange Depot. No pozrite sa na to, letia nám peňažky. Ideme tu na takto roadu kúpiť a ideme vlastne, teraz kúpime, ideme tradiť orange, takže tak, vyťah, krásne. Poďme na druhé poschodie a teraz dole. Jestli to je skočím dole, tak zkrátka. OK. Teraz tak, ideme zase na druhé poschodie a ideme si vylepšiť úplne naše druhé poschodie. Teraz ideme urobiť tretie,
zvonky je burka, takže keď budete počuť také zvuky, tak to je tá burka. A teraz pôjdem, ja som nezavolal výťah. Tak si počkáme. OK, je tu výťah a ideme si kúpiť tu na 3-krát viac kešu. Áno, tu na takto tlačítko, bum, kúpené a ideme zase vylepšiť. OK, tak teraz to doslova letia. Letia peniaze. No, poďme tu na takto. Pokupujeme všetko tu v tej budove, čo tu vymýšľajú experimenty so spomeračmi. Prepačte, voľníka máš. Tak, mám tu ešte nejaké upgrady tu na. Tak, čo tu máme ešte tu? Tam vidím hore. Počkaj, čo ten citrón vie vybuchnúť? What? Oh, ja som zomral. OK, tak na toto si dávajte pozor, ľudia. Teleportujem sa tam naspäť a idem si to vylepšiť. Tak, už mi to dáva okto. Teraz pár dekorácií a ideme ešte vyššie. Manažer, Giga Orange Factory, Citrus League, dačo som to nestihol prečítať, Nanobot Farm, Staircase a ideme hore. Tu nám už vlastne robia všetko za mňa roboti. Tak, toto ešte zrýchlíme. Tak, bum. Ďalší roboti, furt iba roboti a roboti. Teraz si to vylepšíme. Tak, pozrite sa na tie peňažky. Tak, dobre je. Ideme peňažky. Ideme ešte vyššie. A ideme si kúpiť Pomarančovú republiku. Musím ešte klikať manuálne, lebo tu som si ešte nenašetril peniaze. OK, tu má. Ak by ste... Takže toto bude asi všetko pre to videjko. Ak by ste chceli part 2, tak píšte do komentárov a to bude asi všetko. Čau, čau.